kúsok sa posun sem. Keď nám dáte sa ďala. Skok. Ruka. Hlavy si chytíme pod bradu. A ideme podsedovať. Ruky pod kolienka. Ťaháme látku čo najviac. Podsedujeme. Idem vám stáť medzi nohy. Kružky. Ideme stiahovať. Podnila stiahneme. Zvýrasíme jemne. Spodnila stiahneme. Preložíme na polovičku. Dávame medzi kolena. To isté robíme druhým. Stiahneme hornila. Zriasíme stred. Neťaháme príliš. Podložíme, dáme na polovičku šatku a jemne stiahneme, aby sme nevybrali zase. Budeme vkladať krúžok, jeden sa prosím cíti. Založíme prvý pás. Zasunieme si ho medzi kolena, aby sa nám nepovolil. Vložíme druhý, ale opačným smerom. Takže sa vám ukáže. Ďaj. Šašo. Ťahneme. Vedieme pásy od nožky dozadu. Preťažíme. Mamka, tu také koby boli cheba. Teraz si na šatku ide na babetko. Čo? Na babetko si ideme dať šatku. Na bračníka, že? Na brúšku. Priasíme do jednej ruky. Počkaj, na chvíľočku. Pipi, Drž. pipi, pipi. Držíme stále v jednej ruke. Pipi. Hneď si zoberiem, vydržkaj. Pretíž na druhú. Človek si tak v jednej ruke. Chytíme si po prípade, aby našiel ten spodný mont. Ťahneme. Robíme zadu úzol. Buď normálne, keď nám stačí, alebo si robíme s krúžkami. Keď už tu máme kružu, môžeme si efektne robiť s krúžkami. Podobný. Ďakujem. Mamke podala. Môžeme pás. Cez vrch, cez ten pás. Preložíme krúžok opäť cez vrch. Preťahneme si pás. Teda teraz sme to dávali. Už to nie je hotovo. Tu máš pečiatku. Tu máš pečiatku. Vybrala si si ju. Dotiaľ. Nerovnosti. Krásne brúško, rýchlo.